hurikán sa blíži. Mám to tu prejsť. No. To nemôžeme nejak len montovať. Blíži sa hurikán. Sme pripravení a ideme von. Tak. No, toto je nové video. Čaute. Dúfam, že nezomriem. Ten hurikán pôjde nejak tak po mori. Ale bude ďaleko, ale sme na najmenšej proste úrovni toho hurikánu. Pretože my máme tu, my sme na tej najslabšej časti hurikánu. To je z toho hurikánu, takže čo to točím videjko. No, ten hurikán, no, jak ste počuli teraz, no, dúfam, že prežijem. Keď vás niektorí vy z mojich spolužiaci neuvidíte v septembri, no tak to znamená, že som, alebo nebudem vydávať videa, no tak to znamená, že som to neprežil. Tak uvidíme. Ideme na pláž. Vidíte teraz, že ideme na pláž. Je tu trochu je strašidelné. Slabé kvapky, ne kvapky, kvapky. Tatino môj. Tam bude niekde ten, tam je ten hurikán. Tato, vidím ten hurikán. Vidíte ho. To je ten hurikán. Musím si dať tik-tak, lebo odpadnem. Teraz začne pršať! No wow. Vidíte? Som celý mokrý. Teraz som tam bol vonku, videli ste. Je to tu hrozné. Ale som aj taký vytešený, že už to tu je. Ale že nechcem zavrieť. Tam je lampa, z čoho má toho vytekať tam. A to do mňa vyteká, lebo tam je nejaká tyčka. A oni sa tam z toho vesí, tu to vyteká. Aj tu vyteká. Proste... Ja neviem, ja som nikdy si nemyslel, že budem vlastne v hurikáne alebo blízko hurikána. Nevidím tam, jaké je zahmlené, vidíte. Vidíte z mojho pohľadu, lebo to sú okuliare na začacie. No, ojojoj. Aspoň môžem chillovať celý deň, ja neviem. Počkaj. No, nemôžem sa kúpať, no. Aj moja mamina, to čo? Je tam také... Tak, čo teraz? OK. No... Ach, to sú YouTubeové správy. Tak sa to volá. Nikom raz zažíva hurikán. Proste tam videli ste tie dve dievčiny. Hej, tie dve dievčatá. Oni